Blaženka sa venuje niečomu prírodnému. Prírodnému rezňu by mohla. Keď musím, aj známkujem. Mám ju. Blaženka, chcel som vám povedať výborný vtip o Slovenskej pošte, ale neviem, či by vám došiel. Dostávame sa opäť do oblasti športu. Je to oblasť športu. Je to futbal? Je to futbal. Nemá náhodou náš tajný host, mi napadlo teraz, vlastne odkedy prišiel, meno ako jeden slovenský spevá? Má. Má? Tak má. Homel. No ktorý spevák to teraz môže byť, chlapci? Zrazu hľadáme speváka! Inkognito. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.